Ja typujem, že do tej 5-ky, že by sme sa mohli zmestiť. Do 3-1, keď to chlapi dajú, budeme spokojní. Na revízu, keď to dáme, tak septembrí do Turecka. Máme to na hrote. Adam niečo dajú, jak vyrovnáme, tak... Povedu, že vlasy má pekne. Fanúšikovia inej ligy, ak ešte nemáte našu aplikáciu, tak si ju stiahnite. Čo získate? Množstvo prémiového obsahu. Dozviete sa veľa zaujímavého a podporíte projekt, ktorý máte radi. Len 3,99 mesačne. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. ...05, 06 alebo dokonca 0-10 a možno ten jeden dajú, či presne takéto debatky viedli nielen fanúšikovi, ale aj hráči medzi sebou a veru aj tých domácich. Tak ja typujem, že do tej 5-ky, že by sme sa mohli zmestiť, no ale tak uvidíme, no urobíme všetko preto, aby to nejak ľudia sa zabavili a... Ťažká otázka, nevidel som ich ešte ako hrajú teraz, takže neviem. Ale keď som videl, čo hrali tú UEFU, tuším, čo to hrali však, tak mohli by sme začať hrať. Do 3-1, keď to chlapi dajú, budeme spokojní. Napriek tomu, že do Liptovskej teplej dorazila Žilina, ktorá momentálne kráľuje pelotónu najvyššej súťaži, mali skúsenejší tipéri čuch na prekvapenie. Možno remíza, možno o jeden gól asi. Tak im veríte? Verím. Tak uvidíme. Na zdravie vám prajem. Aj vám. Chlapci z Liptovskej teplej hrajú 6. ligu a chystal sa teda zápas profesionálov proti zamestnancom. Každý tu pracuje. Ja im ešte momentálne po zápase do roboty, do nočnej, takže ja pracujem v kasíne, takže no. Tak Minko pracuje momentálne ako čašník, máme tu ďalšieho čašníka, Mira, tam vzadu je, tu na Grobo pracuje na stavbe. Pre dediny po celom Slovensku sú tieto pohárové zápasy sviatkom, hráte proti ligistom, príde plný dom a do teplej prišla dokonca aj dvojka minuloročného draftu NHL, Šimon Nevec. Čo tu dnes robíš? Tak prišiel som si pozrieť dobrý futbal. A si fanúšikom koho, keď si prišiel pozrieť dobrý futbal? Tak samozrejme Liptovské teplej. Vraj preto, že je odtiaľ jeho dobrý kamarát a zároveň to Šimon ako Mikulášan vôbec nemal ďaleko. Ako si myslíš, že to dopadne? Také tajné želanie, možno čo najvyrovnanejší výsledok, aby to bol napätie do konca. Chodíš rád na dedinský futbal? Prečo chodíš rád? Tak samozrejme, myslím si, že tá atmosféra je oveľa lepšia ako na tých ligových zápasoch niekedy, takže vždy sa na čo pozerať a ten dedinský futbal je dedinský futbal. Takže si to dnes budeš užívať? Tak samozrejme, ako stále. Aj inú ligu chalanisko sleduje, tak sa nám to páči, Šimon. Tak áno, určite vás vnímam a pozerám si nejaké tie zápasy, pretože je to vždy vtipné sa takto pozrieť na tých ľudí a myslím si, že to veľakrát aj spriemni ten deň. Tak budeme sledovať už aj my teba, teda, dobre? Dobre, ďakujem. A keď teda Šimon prišiel na dobrý zápas, tak mu ho rovno púďme. Žilinčania pocítili ostrosť chlapcov do 6. ligy hneď v úvode. Následný priamy kop mal ale zatiaľ inoligové parametre. A tak si hoďme rovno druhú rundu, ďalšia kosačka a lepšie. Ale toto chlapci z dediny bez problémov lapajú. Chvíľu na to ale už favorit predsa len udrel. Na konci peknej akcie bol Ado a hlavičkou poľahky poslal Žilinu do vedenia. Asi nikoho neprekvapíme, že sa hralo viac na polovičke domácich, ale Žilinčania si na obrane a brankárovi vylamovali zuby. Chlapci hrali presne tak, ako sa na životný zápas patrí, obetavo, ale bez prílišného rešpektu. Pri troche šťastia mohol dokonca udrieť aj na druhej strane, ale z tohto sa zatiaľ len trochu udrel v kotrmelci domáci útočník. No a tuto chcelo trošku viac kľudu na kopačku. A veru v prvom polčase na prekvapenie mnohých vyhrávala Žilina len tesne 1-0. Do kabín tak odchádzali i napriek tesnému náskoku hostia so sklonenými hlavami.
kto by ale čakal, že bude v šatni hukot, toho prekvapíme, nebol ani sekundu. Trošku uši, akoby než než vápnul, Levítka si držka jako vršek, hlavne by to smyčky sa nechodí odbytečne vysoko. Pomí, jo, bežne to dá pravo na abečku, jo, podržiť sa to normálne výš a skúsiť si to otočiť ze stejna stranu. Jinak proste hlejte všechno po zemi, snažte sa tlačiť na tempo, ani trošku, trošku to utaháme. Do golmana na každý míč. Mati jde dolů, mesto půjde dolů. Okay. Veľký palec hore Žilinčanom, že nás pustili do polčasovej šatne. Vôbec sa na nič nehrali, napriek tomu, že zatiaľ s výsledkom spokojní byť nemohli. Náš druhý pohárový zápas v histórii inej ligy a už máme na konte dva skalpy ligových šatní. Verní diváci si pamätajú, že v slovanistickej bolo pred necelými dvoma rokmi hustejšie. Môžeš ísť donútra, keď ideš. Pokúsim sa. A ak by ste čakali, že bolo husto v šatni domácej Liptovskej teplej, tak ste na veľkom omyle. Tam vládne ťažká pohodička. Od rozklepaných kolien mali chlapci na mile ďaleko. Ale tiede. Ja šoferujem. Kiku môžete, po zápase. Robia rozhovor. Ty si chytro jemný, aby si bol výrečný chlapec. A tréner ide? Jo, my nemáme trénera. On si pripravuje taktické podklady. A ten čo húka pri tej striedačke, to je kto? To je tréner. Tresný. Tréner teda nikde a to je ideálna príležitosť, aby nabehol medzi hráčov tamojší sponzor a pustil žilov. Rozvietlania, čauke, chlapi. Ideme do toho, nie? Jasne. Ideme k***bať? Nie. Druhé plúca ešte. Polej chlapcom po jednom. Dáme dva goly a pojme. Ideme vám slibu více k***núť, ako to ideme spraviť, nie? Premízu, keď to dáme, tak ten blí do Turecka. Máme to na hrate. Je to na hrate, Igor. Dobre, hovorím, ako dáte na remízu. September idete do Turecka, takto ako tu sedíte. A keď vyhráme? Keď vyhráme, tak my sme vami. Keď vyhráte, tak poviem s vami. Keby sme remizovali, už to by bol pre nás veľký úspech. A slúbil som im za to v septembri zájazd do Turecka. Ale je tam ešte jedna kuleha. Keď vyhrajú, tak čo? A keď vyhrajú, tak som im povedal, že do toho Turecka pôjdem s nimi. A čo povedali chlapci? Tešili sa. A čo na to sponzorová žena? Čakali sme, že chlapíka minimálne ovalí kabelkou, ale pozitívne prekvapila. Čúvaj, nevieš ešte o tom, že ja som týmto našim chlapcom slúbil v septembri zájazd do Turecka. Prezradili mi to diváci. Pani manželka, čo povie na to, že keď toto... No, musíme to dorovnať určite, 100% a držím palce. Čiže ste za? Zatiaľ čo mi o športe, s Kikou pri polčasových rozhovoroch chlapi skoro zabudli, že sú na futbale. A tu akože aj proti ligistom, no hádam niečo dajú, jak vyrovnáme, tak... Povedu, že vlasy má pekne. No aj to. Ďakujem pekne. Ešte si poďme tipnúť výsledok. No tak... 0-2. Asi tak a ja tak vravím. Takže nebude to taký debakel veľký. 0-2 to bude. Adam nedopustia, že by dobre ubránili prvý polčas, tak... Kondička rozhodne. No. Aj áno, kondička. Aj do Bratislavy. Na futbal. Aj vo Vipke som tam už bol teraz. Ale aj tu ste vo Vipke, no nie tu lepšie vo Vipke v teple ako v Bratislave. Celkom som spokojný. Tréner domácich sa samozrejme nestratil a v kútiku duše začínal veriť, že by sa niečo veľké predsa len mohlo podariť. Tak nedostať góla v 90. minúte zo štandardky vyrovnať na 1-1 a na 11-ky už Žilinu porazíme, to nie je problém. A poďme mi rovno na najkrajší moment druhého polčasu. Domáci v 61. minúte na prekvapenie všetkých naozaj vyrovnali. A keby len to, spôsob, akým strelil Martin Matula gól, si zaslúži uznanie a niekoľko opakovaní. Pravačkou si urobil petičkou obrancu a ľavačkou aj brankára. Maťko, do Turecka s tebou. Radosť domácich hráčov bola oprávnená a podľa nás aj zaslúžená, ale ako to už býva v rozprávkach, ale aj v živote, trvala len krátko. V tomto prípade sa chlapci z teplej vyvalovali na pláži v Turecku presne 3 minúty. Po rýchlej akcii nedal domácemu gólmanovi šancu Erik Bille. To ale čakal, že domáci kondične odpadnú, bol stále prekvapený.
a ich tréner išiel pekne príkladom. Na lavičke lietal a nadával ako pravý líder. Nakopne ti lomplížu tá karta! Prečo nedáš tú kartu? Zakopol, ale zakopol loptu! Ale zakopol loptu! To nebol faul! On zakopol loptu, vravím! No ale gól, ktorý mal prísť a definitívne vziať domáci nádej na remízu, stále neprichádzal. A tí, čo vedia výsledok, tak vedia, že ich teraz veľmi nedostaneme do napätia, ale tí, čo nevedia, tak poďme na to. Prehrávate 1-2, je 91. minúta, posledná šanca vyrovnať a dostať zápas do 11-kovej lotérie. A vy, čašníci, stavbári a krupieri, máte štandardku. Nie jeden poet by tu chcel vidieť, ako skóruje brankár nožničkami, ale my si poďme pozrieť, čo sa naozaj stalo. Toto napísal ale poet ironik. A tak rozhodca pískol do píšťalky a bolo po nádejach sno o Turecku, ale dobrý pocit po životnom zápase už domácim chlapcom nikto nezoberie. Je po zápase celkom slušný výsledok, ako to hodnotíš ty? Tak na to, aký prišiel k nám super, tak si myslím, že výkon bol vynikajúci podľa nás, aj keď trénujeme ako trénujeme, ale pripravovali sme si na nič, čakali sme viac od nich. Mysleli sme, že sa nebudeme ani, že nebudeme mať vôbec loptu na nohe, ale nakoniec sme dali gól, ale potom my ako skúsené mužstvo nemôžeme dostať hneď takto rýchlo gól na 2-1. To bol zlomový moment a to im pomohlo riadne. Teraz sa bude diať čo? Tak teraz budú menšie oslavy, aj keď sa nevyhralo a dokedy sa potiahne, možno až do nejakej soboty, ako nás poznám. V Liptovskej teplej, naprosto skvelý prostredí, myslím, že oduševnilé výkon domácího týmu, naprosto skvelej, z jednej šanci dali góze, ktoré zdramatizovali celý utkání, ale náš největší nepřítel byl dneska terén, si myslím, že jsme se nedokázali na to absolutně adaptovat a to byla největší výhoda domácích. A to najkrajšie na záver, životný futbalový moment Martina Matulu a jeho pocity. Neveril som, ja som sa chytil za hlavu, čo sa vlastne stalo, rozbehol som sa za Mírom Bobekom na stedačku a ešte teraz mám si moment, aký z toho vlastne. Je to taký moment, ktorý si asi budeš pamätať do konca života? Určite áno, a som za to strašne rád. Som aj rád, že prišlo toľko ľudí, za čo im ďakujeme a ideme oslavovať aj túto prehru. Vidíme sa opäť niekedy na ďalšom pohárovom zápase. Napíšte do komentárov, aký by ste chceli a možno sa tam stretneme. Čaute.